vás chceme pozvať. Na rodeo. Ktoré bude za 2 týždne. A budeme tu sa hrať na indiánov. A budeme strieľať. A pušky a lasovať. A stívať. A kravičky tu budú. A motýle. A motýle, dobre. A bude tu aj bík elektrický. A sa budú Havka naháňať. A budú Havka naháňať. No, takže zapovedz, prídite všetci. Prídite všetci a koníky budú sa naháňať. Tak, dnes sa máme s kým hrať, že? Áno. Dobre, a ideme na to. Tak. Ešte sa tam postav. Ja ťa strafím, neboj sa. Dobre. Tak, to je ono.